Vedeli ste, že jeden z najväčších vojenských géniov histórie porazil legendárneho Hannibala tým, že odmietol bojovať. Quintus Fabius Maximus čelil najväčšej hrozbe, akú Rím kedy poznal. Hannibal pustošil Taliansko so svojimi slonmi a neporaziteľnou armádou. Všetci kričali: útok, pomsta, ale Fabius urobil niečo revolučné. Vybral si trpezlivosť. Namiesto veľkých bitiek používal gerilové taktiky. Prerušoval zásobovanie, unavoval nepriateľa. Rimania ho nazývali meškár a vysmievali sa mu. Politici ho tlačili k útoku. Ľudia ho nenávideli. Ale Fabius sa sústreďoval len na to, čo mohol ovládať. Svoju stratégiu, nie na slávu. Stoici to nazvali by amor fati. Prijať, čo nemôžeš zmeniť, ovládať, čo môžeš. Výsledok? Hannibal sa nakoniec stiahol. Rím bol zachránený. Dnes platí to isté. V biznise, vzťahoch, osobných výzvach. Pomalé, vytrvalé konanie často poráža impulzívnu agresiu. Niekedy je najväčšou silou vedieť počkať.